Aha, už ho vidím. Tu je. No tak pojď. Posaďte A se. mám motýlek, mám motýlek. Tak to zvedaví. Brian, Otočte pardon za sa. neskorý príchod. Mne sa pokazilo auto, musel som bežať pešo. No, takže von, naspäť a formálny vstup. No a osobne. Ja by som okamžite to urobím, počkajte, len práve sa mi posralo auto a mám bugnuté očička, počkajte chvíľku. Aha. Nemám. No, Brian. Už máš zbraň. Formálny vstup som povedal, takže von a znova. Formálnej, dobre, tak ale mi to bude chvíľku trvať. Brian, pán police, pani asistent chief of police, Jakub Mojtolinko, 37, dostavil som sa na vaše predvolanie. Pane Ešte asistent, raz. můžete... Ešte raz. Dobrý, pán deputy chief of police. Ty si robíš som na piči. Číslo Akože teraz? znaku. Nejako... Číslo znaku mi nebolo napísané. že? No prosím vás, pane police officer, můžete... Co to Ne, máte ne, za ne, ne, nášivky? ne, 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 ne. Dobrý den, pan Toto- seržant. Sorry, dobrý den, pan seržant. Pane seržant, vy jste seržant? Nie, toto je tam na apke dané. Čo, nebolo mi povedané, že si mám dať čo zmeniť. Tak, A vy máte mozek, nebo myslíte prdelí? no, tak asi oné. Jak Vy asi zákonom ono? myslím. Jak asi ono? No asi vypadáte tak, že myslíte prdelí, jako byste... No. Zelený vlasy, nášivky seržanta, když nemáte mít seržanta, odznak seržanta, vůbec nevím, kdo vám ho dal, že jste ho sebral. Zbraň vám drží lepidlem, Herkulesem. Mi prečo máte u seba Glocka aj baretu? Kde máte dve púzdelné zbrane? Hlavně, že má zelený vlasy. Jo, a do ty berema. No tak to tady nevedou, to se to tady nevede, to je standard.